Použijeme v tomto prípade skôr adhézny mostík, má označenie D4 Rapid, je to disperzná báza s obsahom kremičitého piesku. Dá sa používať v podstate na nasiakavé alebo málo nasiakavé podklady. Aplikuje sa valcovaním. Najlepšie je valcovať s takým čo menším, čo menej chlpatým týmto, lebo není potrebné ho dávať tam väčšie množstvo, úplne, že jemne ho tam položiť, túto vrstvu a ho navalcovať. V prípade, že mám nenasiakavý podklad, tak produkt neriedím. Áno, maximálne, keď by som videl, že hore stojí nejaká tekutina, tak premiešam. Áno, v prípade, že mám mierne nasiakavý podklad, tak ten penetráciu môžem, alebo je odporúčené pririediť, ale maximálne na sadre maximálne 10%, áno, na cemente si môžem dovoliť 20%. Rýchlosť schnutia na nenasiakavom podklade pri 20 stupňoch je zhruba asi 30 minút. Áno. Pri nasiakavých podkladoch, pokiaľ to riedím z menej vody, sa to môže aj skracovať. V prefabrikátovaných systémoch, tak bežne, čo používate alebo čo poznáte tu na slovenskom trhu, sú cetrisové dosky, farmacelové dosky, čiže cetrisové dosky sú nejaké, že drevovlaknitá zmes s nejakým cementom. V podstate tie veľkoobchody s veľkoplošným materiálom majú takéto materiály, čiže tu sa môžete stretať na tých stavbách, že je nejaký prefabrikátorný podlahový systém alebo nosná doska na báze cementu a druhý ten systém je v podstate na báze sádry, to je vlastne imitácia anhydridového poteru a jeden z tých zástupcov je tá farmacelová doska, že to sú dva také základné systémy, ktoré sú takto oddelené, že tá báza tej dosky je na základe cementu alebo teda nejakej sádry. Hej. Všetky potery by mali byť pred aplikáciou následnej vrstvy prebrúsené. Zvlášť anhydrid. Hej, tak by som povedal. Je to aj kvôli tomu, že pri realizácii a zvyšňovaní vám vždycky bude v jednej a druhej báze návrh nejaká jemný materiál. No, jemný materiál väčšinou nemá súdržnosť s tým vazom, čiže prvá vec je, že vy potrebujete, aby bol čiže odstrániť tú jemnú vrstvu. Ďalšia je pri anhydride, ale takisto aj pri liatých cementov. Prebrúsením vy otvoríte ten potier, áno, a tým pádom dovolíte jednoduchšie tej zvyškovej vlhkosti to schnutie. Povysielaný prebrúsený podklad, áno, hovoríme o nejakom poteri, alebo konkrétne môžu byť aj tieto prešpaklované farmacelové dosky. Tá nasiakavosť tam je, v podstate v ploche, kde sú tie dosky, tam by ani nebolo potrebné, ale keďže mám relatívne veľa tých plôch prestierkovaných, tak pred lepením by bolo vhodné použiť zľahka hĺbkovú penetráciu. Z toho nášho sortimentu je to produkt D7. Napenetrovať to, nechať to aspoň 2 hodiny ja len doplním, kým kolegovci si niečo pripravia. Len aby sa v podstate znížila nasiakavý naviazal prach, hlavne na tých prešpaklovaných miestach. Pokiaľ môžu byť aj anhydridový potier, by som mala alebo povedzme nivelačku. Áno, nasiakavosť tam je, prebrúsenie prejdem a stále tam nejaký prach, tak by ani nebolo potrebné, ale keďže mám relatívne veľa disperzným lepidlom, áno, nechať 2 hodiny vyschnúť a následne. Ale áno, hej, s citom proste natierať, tam nepotrebujeme, povedzme tak, jak pred nivelačkou, robiť nejaké spevnenie, tu je len zľahka hĺbkovú penetráciu, z toho nášho sortimentu je to produkt D7, napenetrovať to, nechať to aspoň 2 hodiny vyschnúť, lebo tam dávate aj tak nejakú fóliu alebo niečo podobné, len aby sa v podstate znížila nasiakavosť, naviazal prach, hlavne na tých prešpachtlovaných miestach. Pokiaľ mám normálne anhydridový potier, by som mal, alebo povedzme nivelačku, áno,
a po prebrúsení prejdem a stále tam mám nejaký prach, tak hĺbkovú penetráciu pred lepením disperzným lepidlom, áno, nechať 2 hodiny vyschnúť a následne. Ale áno, hej, s citom proste natierať, tam nepotrebujeme, povedzme tak, jak pred nivelačkou, robiť nejaké spevnenie, tu je len... Pred klikovou podlahou? Prach nevadí na nivelačka, asi nie, a čo sa týka cementového papieru, keď je tam taký nejaký drobný prach alebo niečo? Zásadne z môjho pohľadu nie, lebo tam dávate aj tak nejakú fóliu alebo niečo podobné, čiže tam si myslím, že nie je nutné. Ani na to zušľachtenie toho povrchu? Také zušľachtenie, že aby sa neprášil? Áno, je to, poviem, ako z toho technologického postupu, by som povedal, sa to nevyžaduje, ale aj pre vás a tak ďalej, že v tom robíte jedno s druhým, nepráši sa pri tej robote. Pri disperzných, alebo budeme si ukazovať aj silanové lepidla, nie je nutné penetrovanie, pokiaľ ten podklad je, aký má byť. Hej, čiže je dostatočne pevný, nesprašňuje sa, není zaprášený, nie sú tam nejaké iné nežiaduce elementy, tak v tom prípade robím väčšie ploche, tak robím s touto robím, keď robím väčšie ploche, že tam mám nejakú aj 100 metrov štvorcových, tak toto si nastavím, má jednu druhú meracú túto, presne na milimetrike si zmeráte jednu výšku, druhú výšku a rovno, keď vylejete, zoberete si, nastavíte si na 5, 6, 7 mm a idete, dáte si boty na chodenia po nivelačky a s týmto si to prelejete. To je takože zatiaľ najlepšiu vec, ktorú som našiel za vyliať väčšiu vrstvu. Potom vraj máte tiež takýto, toto je trochu starší typ, toto tiež tak nastavíte si, ono samo po sebe, toto má nejakých tých 5 mm a môžete si toho dvíhať, môžete to vymieňať za také menšie, ktoré dokážete aj menej vyliať. Najlepšie sa, keď máte novie, keď robíte takú tenku, že by to malo úplne došli miestnosť, tak robím vždycky od konca do konca, že celú miestnosť si prechádzam od konca do konca. To možno